Šalet Panorama v malebnej obci Ižipovce ponúka luxusné útočisko v srdci Liptova, ktoré v sebe spája moderný komfort s tradičnou atmosférou. Táto výnimočná chata s kapacitou 11 osôb poskytuje 5 samostatných spální a 4 kúpeľne, čo zaručuje maximálne súkromie pre rodiny aj skupiny priateľov. Interiér v harmonickej kombinácii dreva a moderného dizajnu doplňa priestranná obývačka s krbom a plne vybavená kuchyňa. Výnimočnosť tohto miesta počiarkuje súkromné wellness priamo v objekte, kde si hostia vychutnajú fínsku saunu alebo relax vo výrivke pod hviezdnou oblohou na terase. Strategická poloha v tichej lokalite zabezpečuje pokoj, no zároveň ponúka rýchlu dostupnosť k lyžiarským strediskám Jasná a Malinô Brdo či akvaparkom Tatralandia a Bešeňová. Pre milovníkov aktívneho oddychu sú k dispozícii aj herné prvky ako stolný futbal či šípky. Rezervujte si svoj pobyt v Šalet Panorama Ižipovce a zažite dovolenku, kde sa luxus stretáva s prírodou.